Milí priatelia, toto som si dnes prečítal v denníku N, ktorý o sebe tvrdí, že je objektívny a mienkotvorný. My máme financovanie kryštálovo čisté, hovorí nervóznym hlasom Peter Pellegrini a po čele mu tečie pot. Na otázky o peniazoch hlasu už ďalej odpovedať nechce, tlačovú besedu prečasne ukončí a odíde. Ešte raz, toto nie je blok nejakého politického oponenta hlasu, ale spravodajstvo denníka N, ktorý o sebe tvrdí, že je objektívny, nezávislý a píše len a len pravdu. Na našu poslednú tlačovú konferenciu venovanú konkrétnym návrhom hlasu v boji proti drastickému zdražovaniu prišla aj autorka tohto článku. Na zdražovanie, ktoré trápi všetkých ľudí na Slovensku, sa nespýtala ani len raz. Ale položila asi 10 otázok k nášmu financovaniu. Položila ich potom, ako som jej deň predtým poslal všetky výpisy zo stranického účtu, dokonca s mojimi ručne písanými poznámkami, aby všetko tam uvedené aj naozaj pochopila. Priatelia, poznáte ešte niektorého predsedu politickej strany, ktorý by toto urobil? Pani redaktorka nevyšetruje financovanie schránkovej firmy Olano, ktorá dostala z našich spoločných peňazí 30 miliónov eur. Vyšetruje hlas, ktorý dostal od štátu jednu veľkú nulu a ktorý všetko o svojich financiách naozaj zverejňuje a robí aj nad rámec zákona. Takže ako je to naozaj? Ešte raz. Hlas je financovaný z darov a členských príspevkov. Každý jeden dar nad 1000 eur je prijatý na základe notársky overenej darovacej zmluvy. A na našej stránke ho priebežne zverejňujeme dobrovoľne, hoď nám zákon prikazuje takéto veci zverejňovať až k 34. A áno, môže sa stať, že pri nahadzovaní týchto údajov na našu webovú stránku môže dojsť k drobným nezrovnalostiam a za tie sa ospravedlňujem. Ale kľúčovým dokumentom je naša výročná správa, overená vyžrebovaným profesionálnym auditorom, ktorú za rok 2021 ešte len budeme odovzdávať. Zakladatelia hlasu členovia pôvodnej Peleho jedenásky, vložili do strany svoje vlastné úspory. Urobili to preto, lebo ako poslanci majú nadštandardné príjmy a môžu si to dovoliť, ale aj preto, že veria strane hlas a chcú ju podporiť. A z týchto peňazí platíme aj svoju bežnú prevádzku. Nie zo štátnych prostriedkov, ani nie z pokutných peňazí nejakých oligarchov, ako možno niektoré iné strany. A nikdy sme nič neskrývali a ani neskrývame, a preto som pani redaktorke naozaj poslal aj všetky príjmy za nášho účtu vedeného v Slovenskej sporiteľni. A tieto výpisy sme naskenované zároveň zverejnili aj na našej stránke, aby ste si ich každý mohli pozrieť. Takáto jednoduchá je pravda. Len žiaľ, v denníku N sa ju určite nedočítate, pretože tam nechcú, aby ste sa dočítali obyčajnú pravdu.